Dobrý deň, takže sme späť s tým štvrtým blokom našej dnešnej konferencie SME Leadership Summit. Začneme s tými našimi športovcami. Ako prvého by som medzi nami privítal pána Mareka Rojka, športového riaditeľa Slovenskej volejbalovej federácie a takisto trénera ženskej slovenskej reprezentácie z rokov 2013 až 2018. Prvá otázka na vás, pán Rojko. Vy ste ako člen vedenia volejbalovej federácie bol aj pri tých vlaňajších veľmi úspešných majstrovstvách Európy, ktoré teda Slovensko spoluorganizovalo v Bratislave. Čo bolo na tých majstrovstvách veľmi zaujímavé, tak predsa len tá ženská volejbalová reprezentácia nebola až tak sledovaná pred tým verejnosťou, možno viac bola sledovaná mužská, ale ženský volejbal veľmi nie na Slovensku širokou verejnosťou. A na druhej strane jednak ten náš ženský kolektív dosiahol aj pomerne slušné výsledky s oveľa väčšími favoritmi, ale zároveň sa vám podarilo aj veľmi pekne naplniť zimný štadión Ondreja Nepelu s veľmi dobrou atmosférou. Hovorilo sa o tom šampionáte a ja by som sa spýtal teda, čo rozhodlo, že ten šampionát napokon bol tak výrazne úspešný organizačne, ale v konečnom dôsledku aj herne? Ja by som to rozdelil na také tie dve časti, tú športovú a tú mediálnu, povedzme. Lebo športovo, v porovnaní s inými športami kolektívnymi, povedzme tými 5-6 najväčšími na Slovensku, tak máme takú špecifickú situáciu, pretože u nás reprezentačná sezóna trvá niekedy 3, niekedy 4 mesiace. Takže my sme mali na tie majstrovstvá Európy v podstate s dvojtýždňovou pauzou niekde v júli kontinuálne, celý maj, celý jún s pauzou v júli a celý august. A 22. augusta si pamätám, sme mali prvý zápas a v podstate 3,5 mesiaca kontinuálnej prípravy, takže športovo to bolo tak vyladené v kombinácii talianskí tréneri, hráčky, celá tá príprava herná či kondičná a tak ďalej, tak myslím si, že aj preto si to družstvo verilo športovo, že malo za sebou možno jednu z najlepších príprav v histórii. A spojením potom tou mediálnou kampaňou, ktorá bola na Slovensku voči šampionátu, sme nemali nejakú zásadnú konkurenciu v tom čase, koniec augusta, začiatkom septembra, neboli hokeje, neboli futbaly toho rangu. A dostali sme obrovskú šancu dostať sa na mediálny trh. To znamená, či už televízia práve prenosí, rádia, tlačoviny. A toto sa celé spojilo do toho výsledku. Takže dostali sme ako šport veľkú šancu. Navyše, treba povedať, je to ženský vrcholový šport, kde aj tie hráčky lákali v podstate aj vizuálne. V podstate tých 4,5, 5, 5,5, 6 tisíc divákov, ktoré postupne narastali priamo na štadióne, urobilo také jedno spojenie toho celého úspechu. Takže šport aj média nejakým spôsobom dokopy. Uh-huh. Vy ste predtým dlhé roky pôsobil ako tréner. Ja by som sa spýtal, ako sa motivuje kolektív, ktorý ide nastupovať do tých zápasov ako v podstate jednoznačný outsider k tomu, že nakoniec vie zohrať, keď už nie víťazné zápasy, tak minimálne vyrovnané zápasy aj s vysokými favoritmi, lebo práve vám sa to podarilo na tom šampionáte. Povedal by som to takto, ženský vrcholový šport, a keď ho teda ja porovnám z tej volejbalovej stránky u nás, ten rozdiel medzi tou top európskou špičkou a tou priemernou časťou, kde sa my v zásade nachádzame, nie je až tak obrovský, ako možno u mužov alebo možno v iných športoch. To znamená, tá hranica toho, kde už môžete favorita poraziť, nie je tak vzdialená. No a tou súhrou, o ktorej som hovoril, sa to jednoducho aj tými emóciami celé podarilo. A jednoducho ja tvrdím, že ženský šport kolektívne je postavený na emóciách. Jednoducho ľudia, ktorí sú buď studení hráči alebo tréneri okolo, studení myslím povahami, do toho úplne nepasujú. A keď sa to celé spojilo, domáce prostredie, ľudia, športová príprava, všetko dokopy, tak toto asi trošku preskočilo určitú hranicu možno tej výkonnosti. A na druhej strane, myslím si, že sme v niektorých zápasoch neboli až tak outsider na tých majstrovstvách Európy, 24 účastníkoch je vždy určitá skupina družstiev, na ktoré reálne máme. My sme mali šancu byť ako organizátor v podstate z toho prvého koša, takže sme sa jednému ešte veľmi silnému vyhli v skupine a ten šampionát proste gradoval. Takže určite emócie, určite viera v to, že mali dobrú športovú prípravu a plus to spojenie s tými divákmi vytvorili to, že tam
nejaké to percento významné samozrejme bolo aj s tými veľkými supermi a podarilo sa vlastne z tej skupiny urobiť výborný výsledok. Vy ste, vy máte za sebou aj, aj dosť veľa tých trénerských úspechov. V roku 2009 až 2016 ste bol až 5-krát zvolený trénerom, trénerom Slovenska. Preto na vás budem smerovať tú otázku. Ako sa podľa vás dostáva s tímov také výkonnostné maximum? Čo ten šéf toho tímu v športe, tréner, môže preto urobiť? Naopak, čo sú také šlapnutia úplne vedľa v tomto smere? Lebo v zásade to vedenie tých športových tímov môže byť pomerne blízke aj vedeniu tímov vo firmách. Určite súhlasím s tým, je to veľmi podobné prostredie. Špecifické je pravdepodobne aj mužské a ženské prostredie pracovné. Ale istá je jedna spojená vec. Neviem si predstaviť, že by som ja ako vtedy tréner, zodpovedný za výsledky, za celú tú prípravu, nechal to družstvo ako keby žiť si sa svojim životom. Pretože jednoducho každý týždeň bola nejaká reakcia na víťazstvo, na prehru, na zranenia, na športový tréning, na divákov, na média. A pokiaľ by ten tréner nebol pripravený zareagovať každý týždeň aj malou vecou na nejakú úpravu, či už režimu, či prípravy, či nejakých takých nových modelov, ktoré sa do toho dávajú, tak si myslím, že najhoršie je, keď to spadne do nejakého stereotypu. Toto v športe veľmi, veľmi není, nie je v podstate osvedčené, aby to zostalo v takom nejakom... Rutina tam určite musí byť, aby mali zvyky tí hráči a tak ďalej. Ale neviem si predstaviť, že by som sa od nejaké 2-3 týždne nestaral o chémiu toho družstva, čo sa v ňom deje. Toto si myslím, že súvisí porovnateľne s pracovným kolektívom, keď je širší niekde v nejakých firmách. Takže stále dávať impulzy. Impulzy na, na nejaké napredovanie, možno čiastkové ciele. Špeciálne v ženskom družstve si myslím, že rozhodujú nie iba tie veľké ciele. To znamená, neviem, uspieť v lige a v nejakom pohári, ale aj také tie čiastkové, že tento týždeň, tento mesiac, tam by sme to chceli. Toto som o tom presvedčený, že to pri ženských kolektívoch veľmi dobre motivuje. Jasne. Spýtal by som sa, určite sa asi trénuje ľahšie, keď sú úspechy zrovna v tom čase, ale ako dvíhate hore svojich zdverencov, keď sa nedarí? Ako ich udržiavate predsa len v tom maximálnom nasadení tréningovom? Zažil som v tej trénerskej kariére aj pády. Jednoducho to je, ono v podstate nie je normálna sezóna, taká tá 10-mesačná v kolektívnom športe u nás, že všetko funguje 10 mesiacov. To si nepamätám, ani neexistuje. Aj keď bola tá sezóna nakoniec úspešná, vždy mala určité fázy, také turbulentné. Jednak preto, že špeciálne v našom športe sa zvykne na profesionálnej úrovni meniť družstvo každý rok. Tá konzistencia a homogenita toho družstva býva narušená príchodmi, odchodmi. To znamená, vždy je určitá fáza spoznávania na to, aby ten tréner vedel, ako má na koho reagovať. V každom prípade som sa v tých zlých chvíľach ja snažil vybrať z posledných týždňov a zápasov zaujímavé sekvencie, urobiť také motivačné videá, priniesť okamžite po prehre, ktorá buď bola neočakávaná alebo nepríjemná, vojsť hneď po jednom dni voľna s nejakými novými vecami, čo chcem, aby družstvo videlo, že by sme chceli zmeniť, aby sa to neopakovalo. To znamená, vrátim sa k tým impulzom a k motivácii, aby ako keby tými novými impulzami zabudli na to, čo sa stalo. Určite musí byť analýza toho, prečo sa to stalo, ale nesmie to byť vypichnuté viac ako to, čo ideme urobiť, aby sa to neopakovalo. S tým mám dobrú skúsenosť a to bolo napríklad aj v zahraničí v Nemecku veľmi, veľmi zložité, lebo povedzme, mal som jednu sezónu 8 národností. To je 8 úplne iných mentalít v tom družstve a reakcie boli iné, naučené rôzne školy, tie volejbalové, ktoré sa tam stretli a to teda boli z rôznych kontinentov. Takže nájsť takú cestu, kde to všetci nejakým spôsobom príjmu, tak to v jednej fáze skončilo aj skupinovými poradami, pretože niektoré hráčky v tých svojich históriách boli vychované k tej práci trošku inak. Americká škola, škandinávska škola, juhoamerická škola, naša taká stredoeurópska. Takže toto boli veľké rozdiely, kde trebalo hľadať motívy na to, aby tie hračky, aby tie mechanizmy zafungovali. No. Dokonca poviem na záver k tej téme asi toľko, že viac mám skúsenosť s dobrými výsledkami, kde bolo viac problémov v družstvách. Ako také, ktoré boli bezproblémové, fungujúce. Tie družstva boli čisté, mali dobré vzťahy, ako sa hovorí, všetky sa mali radi, ale nebolo vždy až tak úspešné, ako to družstvo, ktoré bolo problémové. S tým mám reálnu niekoľko sezón takto dopadlo. S tým súvisí moja ďalšia otázka, lebo práve v tých kolektívnych športoch, tam medzi tými spoluhráčmi môže dochádzať aj k takému, takým tým sporom. Toto si mohol inak zahrať, toto si mohol inak zakončiť a tak ďalej. Podľa vás takéto vypetejšie vzťahy, že sú jednoznačne negatívne, alebo keď sú v istých medziach, tak to môže byť aj motivačné, že tí
tí lepší posúvajú tých slabších, ak to má nejakú normálnu formu, tá kritika? Súhlasím, ja si neviem ani predstaviť bez kritiky a bez takého toho bez konfrontácie tých stanovisk v tímovom športe nejaký progres. Lebo často sa v praxi stávalo, že pokiaľ je to na jednu pozíciu konkurenčná hráčka alebo hráč, že si konkurujú, tam vždy ten, čo nehrá, tak čaká na chybu toho, ktorý hrá. A to nie je úplne príjemné. Na druhej strane, to je jediná vec, ktorá posúva v tom tlaku tú konkurenciu, tým pádom aj kvalitu toho družstva. Takže dokonca sú tréneri, ktorí, keď je, ako sa hovorí, príliš pokoj v družstve, vyvolávajú reálne svojimi rozhodnutiami, tréningovými cvičeniami, hodnoteniami a rôznymi formami vyvolávajú práve takúto konkurenciu na tréningu, by videli, ako sa ten hráč zachová. Lebo pokiaľ by to malo prerásť hranicu toho konfliktu, že vznikne bariéra na spoluprácu, tak niekto z tej skupiny ľudí musí odísť. Preto v kolektívnych športoch si všimnete, častokrát sa stáva, že niekde v polovici sezóny, niekde okolo zimy, november, december, január, podľa toho, aký to je teda šport, pokiaľ vrcholia sezóny niekde v apríli, v maji, prichádza s rôznym personálnym zmenám. Ono to nebýva úplná náhoda. Býva práve preto, že 3-4 mesiace trvá, kým tou analýzou sa zistí, že kto do tej chemie nepasuje, tak sa zvyknú meniť niektoré hráči a hráčky. Pokiaľ samozrejme nevymenia trénera, aj to sa stáva. Ale v zásade, pokiaľ tréner má stabilitu a má úspechy a drží dôvera vo vedení, tak sa aj takýmto spôsobom zasahuje do toho chodu tej chémie toho družstva. Uh-huh. Veľmi podstatné rozhodovanie trénerov je o tom, ako bude vyzerať základná zostava. Ja by som sa spýtal pri tej základnej zostave, ale aj tých hlavných náhradníkoch, ktorí sa viac dostanú s tým časom na ihrisko. Postupujete len podľa nejakých dát, fyzických dát o tých športovcoch, alebo dávate čisto aj na svoju nejakú intuíciu? Tak v dnešnom vrcholovom športe, v rôznych tých kolektívnych športoch, nejakých 6-7 vo svete, už dneska tá analýza herného výkonu a tie dáta, ako hovoríte, je nosnou časťou hlavne v príprave na ten zápas, akýkoľvek. A potom analýza cez zápas takého priebehu toho zápasu. Ale myslím si, že tréneri viac robia analýz hlavne pred zápasom, aby vedeli nastaviť možno zostavu a typológiu hráčov na supera. A počas zápasu podľa mňa majú svoje kritériá, kedy už cítia, že hráča alebo hráčku treba vystriedať. Ale je tam jedna vec v kolektívnych športoch a to je takéto, kolegovia v Čechách k tomu hovoria, herné chovanie. Že proste sú tam veci, ktoré nevidíte v číslach. A tam vtedy rozhoduje intuícia, ako poznáte toho hráča a tú hráčku. Či napriek tomu, že nerobí body, ale dokáže tomu družstvu dávať v určitých činnostiach niečo, čo si všimne len tréner a to družstvo to pocíti. A dokonca sa hovorí, že niekedy treba mať na ihrisku aj niekoho, kto spracuje lepšie ten stres. To znamená, niekto pri chybe sa smeje, niekto pri chybe, vidíte na ňom na body language, na tvári, že rozširuje tú taký nepokoj z chyby aj na ostatných a vtedy sa zvyknú robiť aj striedania. Vo volejbale je to asi jednoduchšie ako vo futbale, lebo môžete toho hráča vrátiť alebo hokeji. To striedanie u nás je také, že ho dáte dolu a vrátite a ste skončili s tou pozíciou. Tam ste obmedzení, ale buď hovorím to herné prežívanie. Spôsob, ako vyžarujete chovanie, keď spravíte chybu, rozhoduje práve v týchto nedátových informáciách pre toho trénera. A ja si osobne myslím, že vždy sú jeden, dva hráči v základnej zostave v našom športe, ktorí sú není iba kvôli bodom v tých družstvách. A to podľa mňa divák, ani nezainteresovaný novinár, rozhodca, súperov, tréner nemusí tušiť, pretože to zistíte len počas tej práce s tým človekom v týždni, v mesiaci a preto ho na ihrisku máte. Takže súhlasím, že dáta sú veľmi dôležité, hlavne v analýzach pred zápasmi a v príprave. A počas zápasu to vycítite, keď taký typ človeka dáte dolu, čo sa vám stane s družstvom. To máte za 3-4 minúty, vidíte v obraze, že čo vám tam v podstate chýba, tak toho hráča vrátite, aj keď obetujete dáta. Takže určite jeden, dva hráči v šestke vo volejbale sú takéto typy, kde rozhoduje aj cit. Mhm. Takisto by som sa spýtal, vy ste to už spomenul, okrem Nemecka ste takisto trénoval aj v Česku. Ja by som sa spýtal, aké nové pohľady na to vedenie tímov vám dali tieto krajiny v cudzine? Nemecko je trošku odlišné, pretože to nie je mentalita ako u nás. Tá slovenská, česká mentalita je, keď sa na chvíľku dostanem, tá je trošku podobná. Ale v Nemecku tá situácia bola iná. Poviem príklad.
z hľadiska vonkajšieho pohľadu na družstvo obrovská fanúšikovská základňa. Bez toho, či hráte druhú ligu, prvú ligu, o medailu, o titul, o záchranu. Jednoducho lokál patriotizmu, teda v Aachene, kde ja som pracoval, bol taký, že zaplňali halu do posledného miesta. A jednoducho vážili si to, že ten klub reprezentuje ich mesto. To je to, čo na Slovensku v Čechách moc nie je. Keď možno porovnáme, neviem, Spartak Trnava vo futbale, príklad vyberám. Tak toto v Nemecku, tá fanúšikovská základňa aj starých, aj mladých ľudí je neporovnateľná. Tým pádom aj to prežívanie toho zápasu je iné. Pretože celý týždeň v lokálnych médiách sa objavuje, že je stretnutie a tí ľudia prídu hrdí na ten zápas toho domáceho klubu a jednoducho vyžadujú od vás, že dáte 100%, či prehráte, alebo vyhráte. A oni sa postavia, oni tlieskajú, aj keď prehráte. Zažiť spievať halu, kde je 1500-2000 ľudí, je zážitok. To znamená, pre ľudí z nášho prostredia, kde toľko ľudí na volejbal nechodilo, myslím klubového, tak to je nové. Takže toto je určite ten rozmer, ktorý bol nový. A takže nie iba víťazstva a prehry, čo sa týkalo nemeckej Bundesligy. Na druhej strane zažil som tú dobrú stránku úspechu, keď sme ako nováčik v podstate v lige získali bronzovú medailu, čo bolo pre nich obrovský úspech v meste. Dostanete sa do médií, do finále pohára nemeckého, kde na štadióne je 12 000 divákov na klubovom volejbale, čo bežné nie je, a 5 miliónov ľudí v televízii. Takže ten tlak je iný. Ten tlak je na to, ako sa chová tréner, ako sa chová hráčka, ako sa prejavuje, či sa teší, neteší. Všetko oni analyzujú a potom rozoberajú, či už v novinách, alebo niekde v tej komunite. A toto je proste rozmer, ktorý tu u nás v našom prostredí veľmi sme nezažívali. Keď porovnám, ďalšia vec, mal som takú špecialitu. A po pol roku práce mi navrhli spoluprácu so športovým motivátorom. Nebol to klasický psychológ, bol to motivátor. V podstate pre takú službu tomu družstvu. Takže to bolo 2,5 roka práce aj s takýmto, povedzme, odborníkom. A to dneska na Slovensku býva, že si angažujete športového psychológa do tímového športu. Ale musím povedať, že v tímovom športe teda vôbec nie je jednoduché. Pretože on v podstate rozoberá na drobné každého toho človeka, ktorý v tom týme je. A je to úplne čo iné, ako keď má mentálneho trénera tenista. Alebo strelec. Áno, tomu rozumiem. Ale v kolektívnych športoch je to veľmi zložité, lebo niečo funguje na niekoho, niečo môže škodiť. V Čechách by som povedal špecifické prostredie v tom, že napríklad na slovenského trénera, ktorý prišiel s nejakým kreditom z inej krajiny, ktorého zamestnali, mohol som si priviesť 2-3 hráčky a aj mať vplyv potom na to družstvo, tak pozerajú sa na vás oveľa viac ako v tom Nemecku, že ste zobrali českému trénerovi prácu. To znamená, ten tlak v Brne bol paradoxne trošku iný a bol, ja som ocitoval, ako väčší ako v tom Nemecku. Pretože oni majú, poviem, v Brne, kde som pracoval, obrovskú históriu československého volejbalu, veľmi úspešný klub. Každá jedna debata začínala a končila pri spomienkach na históriu. A to je veľmi nepríjemné, pretože vy ste priniesli nové veci, chcete ich zaviesť. Ja som mal veľkú dôveru, takže z tohto pohľadu to bolo v poriadku. Klub, ktorý bol, keď som prišiel, bol 6., 7., 8. a sa trápil, tak sme mali hneď medailu znova. Ale v hodov okolnosti je to veľmi citlivé, lebo pocitoval som oveľa väčší tlak z vonkajšieho prostredia tých bývalých volejbalistov, bývalých hráčov, ľudí v Brne, ktorí proste očakávali každý ten víkend, prišiel Slovák, tak teraz musíš vyhrať. To nebolo úplne jednoduché a zhodou okolností aj v basketbalovom klube robil potom Slovák. V tom istom klube, len v basketbalovej zložke. A presne sme sa na tom zhodli, že to prostredie je paradoxne v Čechách na Slovensku ten rok oveľa náročnejšie ako možno vo vzdialenejšej cudzine. Aj ocenenie tej práce, nemyslím finančné, také morálne, bolo v Nemecku oveľa vyššie ako v Čechách. Takže toto bol, ja som v tom čase bol ešte tréner reprezentácie, takže to spájali. Hrali sme s Češkami kvalifikáciu na majstrovstvá Európy, tak to celé sa tak ako zabalilo do jedného a úplne duché to teda nebolo. Koľko si vydržal v tom brnenskom klube? Ja som vydržal 2 sezóny. Mal som zmluvu ešte na 2 ďalšie sezóny, ale zhodou okolností práve v roku 2018 v máji som sa rozhodol po zmenách na volejbalovej federácii. Som dostal možnosť prísť pracovať tam a tak som sa vrátil akože domov. Ale mal som ešte 2 roky zmluvu. Ja si myslím, že vzhľadom na to zázemie, ktoré tam bolo, by som ju dodržal aj oni. Ale uvoľnili ma spod zmluvy, takže som preto prišiel robiť na Slovensku.
Jasné. Vy ste spomenuli to Nemecko, to je inak naozaj zaujímavé, keď ešte mohli chodiť diváci samozrejme na teraz ten čas nie je samozrejme, bohužiaľ. Tie prenosy z tej nemeckej hazenárskej ligy naozaj to pripomína futbal, hokej. V čom to podľa vás je, že tá nemecká hádzaná, aj keď samozrejme vidíme to aj na futbale, Nemci sú fanúšikovia, hej, ale v čom to je, že tá hádzaná sa tam vie presadiť oveľa viac, taký u nás v podstate bočný šport v oveľa väčšej miere? Myslím, že hádzanárska Bundesliga je najlepšia v Európe, čo sa týka klubovej súťaže. Volejbalová Bundesliga, ktorej som pôsobil, tak povedzme štvrtá v Európe. A máme taký jeden príklad, a to podľa mňa charakterizuje mentalitu Nemcov, prečo sa tomu športu tak venujú. Zobral ma športový riaditeľ po 3 týždňoch pôsobenia v nemeckom klube, že zoberie ma na iný šport. A tam som pochopil vôbec, ako oni to vnímajú. Išli sme asi 50 km od mesta Aachen, bola jedna menšia dedina, kde bolo stretnutie druhej futbalovej Bundesligy žien. A bolo na štadióne 8,5 tisíc divákov. Ja som prichádzal, pozeral som, že čo to je, že to asi 3. a 4. liga vo futbale. Tak to je len príklad. V Nemecku, napríklad v Aachene, je starý bundesligový futbalový klub Alemannia Aachen, ktorý je tradičný, má asi 120 rokov a proste prežil všetky režimy. Majú 4. Bundesligu, majú štadión pre 30 tisíc divákov, ktorí majú rádovo na 4. ligu 15 až 20 tisíc na každý zápas príde. Takže im je v podstate jedno, aká to je súťaž, preto som to hovoril. A jednoducho diváci tam chodia všeobecne na šport. Dokonca si na ňo aj zaplatia. Vstupné na náš volejbalový bundesligový zápas bol od 12 do 15 eur podľa toho, v akej fáze sezóny to bolo. Ja si neviem predstaviť dnes, že by sme na Slovensku vydali za ligový zápas 15 eur. Nikto by nám neprišiel. A keď som sa vrátil z Nemecka, sa ma pýtali, že čo by som preniesol vlastne z toho Nemecka k nám. Tak ja som povedal, že to nebudem hovoriť, lebo sa všetci pýtajú, že čo by sme teda mohli urobiť. A jedna vec, ktorá nesúvisela vôbec s peniazmi, bola hrdosť na ten športový klub, ktorý si vieme spraviť aj my, keby sme chceli tu. Tam sa ľudia nehanbia fandiť, nehanbia si kúpiť šál, že sa prezentujú na tom svojom športovom podujatí. U nás je problém, keď človek zakričí na tribúne, pozerajú sa, pokiaľ to není hooligans, tak sa ľudia pozerajú, že prečo niekto pozbudzuje svoj klub. To postavenie je vôbec k tomu športu. A potom bola jedna diskusia na olympijskom výbore pred 2 rokmi, že čo teda ako preniesť, ale šport majú mentálne vlastne Nemci ako takí zakorenení ako súčasť ich života. To je potom aj rozdiel v rámci tých postojov teraz, že ja viem, máme COVID pomoc, máme rôzne riešenia na úrovni vlády a že kde sa ten šport zhruba nachádza v spoločnosti. V Nemecku má obrovský význam. To znamená, či už mesta, či regióny, či vláda. To je tak nastavené, že šport máte dneska profesionáli v Nemecku ako v katalógu pracovných činností. My sa tu na Slovensku teraz riešime, že či šport bude zamestnanecký pomer, či taký alebo onaký, kto je profi, kto není. A v Nemecku to proste máte dneska cez... My sme boli všetci zamestnanci. Hráči, tréneri, fyzio, maséri. Takže to je celý iný postoj vôbec k vnímaniu športu ako fenoménu. Takže jasne. Toto preniesť je zložité, no. Ja by som sa spýtal, vy ste pred tými pár rokmi, vy ste to spomenuli, z Brna ste išiel už potom do tej pozície funkcionára. Presedal ste z trénera teda do pozície zväzového funkcionára. Spýtam sa prečo a čím vás to obohatilo? Ja som vzhľadom na môj vek veľmi skoro začal trénovať tak vážne. To znamená, tí profesionálni tréneri v rôznych športoch, keď zažijú, ja som bol v podstate 14-15 rokov v jednom kolotoči. V podstate volejbalová sezóna, ja som bol predtým tréner juniorskej reprezentácie našej, potom ženskej, takže vlastne ja som mal tak 10 dní voľnú v celom roku. A keď máte 14-15 rokov v kuse, tak zistíte, že potrebujete niekde, netvrdím, že vyfuknúť, ale potrebujete nájsť spôsob, ako sa nastaviť, lebo ten stereotyp je obrovský. To bolo, 1. augusta sa začalo a 15.7. som bol rád, že môže človek sa vôbec pozrieť na svoje deti, na rodinu a tak ďalej. Takže ja by som sa asi nevracal, ale pre mňa bola pozícia športového riaditeľa, povedzme, taká najvyššia odborná pozícia vo volejbale, kde som cítil, že to môže mať zmysel. Mám dneska zodpovednosť za 8 reprezentačných družstiev na Slovensku vo volejbale, od detí až po dospelých, takže človek neodíde z toho, z tej úrovne,
starostlivosti. Mám pod sebou v podstate niekoľko realizačných tímov, s ktorými spolu tvoríme to, čo som robil ako tréner. Takže z tohto pohľadu si myslím, že tam bola práve cesta takého odborného uplatnenia, lebo iná pozícia nemala v tom čase pre mňa motiváciu a ja som kľudne mohol ostať trénovať v zahraničí. A hlavne bolo to v úvodzovkách z Brna do Bratislavy veľmi blízko, takže ten prechod nebol taký, ako by bol možno z Nemecka už vtedy na Slovensko. Mal som aj rôzne ponuky do zahraničia trénovať ďalej, ale ten trénerský trh je hrozne zložitý aj tlakom na výsledky. Napríklad mal som ponuky z Francúzska, kde z toho klubu, kde som mal ponuku, tam neviete, či nebudete o 2 mesiace doma. A nemuseli ste spraviť nič zle. Proste tam boli ďalšie veci, kde vám niekto iný zloží družstvo, vy teraz prehráte a teraz poviete, že to ste si nevybrali vy. Takže taký sumár informácií prečo. Možno, že keby v tom čase nebola táto pozícia vyhlásená, že hľadajú výberovým konaním, tak sa nevrátim. Takže bola to taká zhoda časových súvislostí. Jasne. Ja by som sa spýtal k tomu času, ktorý dneska žijeme a je náročný, veľmi náročný pre šport, koronakríza. Ako vnímate tie vládne karanténne opatrenia smerom ku športu, ale aj nejaké odškodnenia, ku ktorým už teda tiež začína dochádzať? Podľa vás mohli by byť tie stopky a tie karanténne opatrenia nejaké menej razantné a prípadne tie odškodnenia by mohli byť aj podľa vás výraznejšie? Tak ja som zhodou okolností za našu federáciu bol teraz počas leta vložený do tých procesov komunikácie so štátom a s ministerstvom školstva, so štátnym tajomníkom a podobne. A v týchto dňoch pred 10 dňami prišli prvé finančné podpory na jednotlivé športové zväzy. Ale upozorňujem hlavne tých piatich športov, ktoré dostali nejaké výnimky na to, že môžu fungovať. To znamená, nie celoplošná pomoc. Nám to samozrejme pomôže v tom, že tie kluby si tie peniaze využijú na svoje náklady, ktoré sú tá kompenzácia na úrovni malinkých percent, hej, z toho života tých klubov. Tá najväčšia pomoc sa stále chystá niekedy k prelomu rokov cez ministerstvo hospodárstva. Uvidíme, aká bude teda realita. Dávali sme k tomu rôzne dáta, rôzne veci, čo od nás chceli. Ja som chápal hlavne to obdobie jary a leta, že vlastne sa hľadáme všetci, že čo by sme mali spraviť. Hovorilo sa vtedy o tom, že čakáme na dáta, ako to dopadne, musíme sa pripraviť. Dneska už aj nejaké dáta máme, ale nejak to nepomáha v tom, aby boli nejaké ďalšie uvoľnenia. Ja musím povedať, že dobre, vrcholový šport je kľúčový, ľudia z toho žijú. Potrebovalo sa to nejak zastabilizovať, tak povedzme 5 športov zatiaľ nejak prežíva a ide. Ale 85, možno 90% športu na Slovensku sa odohráva v školskom systéme. A to je jedno, teraz nebavíme sa o akom športe. Náš takisto. A keď zavreli sa telocvične v školách, nezavreli sa iba štúdium, ale aj prevádzka telocviční, my máme teraz už mesiac absolútny výpadok aktívneho športu detí. A to považujem za obrovský problém, pretože ten reštart, po tom lete sme nejak nakopli, urobili sme my tiež aj vo volejbale v auguste veľa aktivít, začali kluby žiť, sústredenia a tak ďalej. Zavreli sme ich znova, kde zimné obdobie. My sme mali zhodou okolností aj konferenciu ako federácia. Cítil som obrovskú apatiu, taký útlom práce ľudí. Takže pán Boh vie, kde teraz je tá miera, pokiaľ tie ľudia ešte takto vydržia. Máme za sebou dve celoplošné testovania, dve kola. Chystá sa teraz čerstvo nejaké ďalšie testovanie tých komunít, či športovcov, kultúry a tak ďalej. Neviem, a myslím si, že špeciálne šport je dosť disciplinovaný na to, keď nerátam možno, že extrémne fanúšikov niektorých, ale šport ako ľudia, ktorí športujú organizovane, veľmi disciplinovaní. My sme v tých našich ligách splnili všetky normy, ktoré sme mali a my máme tie prírastky úplne smiešné voči populácii. Takže máme sem tam nejaké kusy tých v úvodzovkách nakazených a to 99% som presvedčený, že nevzniklo pri tých športoch. Buď to prišlo si z rodín, niekde z práce a tak ďalej. Neviem, kde je tá miera, kde to ešte zvládneme. A teraz nejde iba o kompenzáciu. Dokonca niektorí radšej hovoria, nedávajte nám peniaze, pustite nás športovať. Takže to sú dva pohľady. Tak ja osobne poviem, aj moji kolegovia na federácii, ja veľmi rád počúvam pána profesora Krčmeryho. Pre mňa je to najrealistickejší človek zo všetkých tých vedcov a ľudí, ktorí sa k tomu vyjadrujú, pretože to na vlastnej koži prežil. Či už pandémie a rôzne choroby. A tam niekde ja vidím, on tvrdil, že Vianoce už budeme mať kľudnejšie. Tak ja sa na to tak vnútorne trošku viažem. A pre šport to je devastačné, tak ako pre ďalšie sektory. To sa nemusíme o tom baviť. Len bol by som rád, aby sa chápal šport, ako sme sa bavili v tom Nemecku. Ten postoj toho športu je, že ľudia vedia, že keď nebude šport nejak žiť, to bude mať problém celá spoločnosť. A to sa podľa mňa k tomu, čím ďalej, tým viac ľudia dopracujú. Trošku mi vadí v tom, že v tom je veľmi silná politika.
ktorá ovplyvňuje rozhodnutia. Takže keď počúvame odborníkov, tak ich teda počúvame, neriešme politiku. A keď riešime politiku, tak sa potom netvárme, že chceme počúvať tých odborníkov iba keď to potrebujeme. Takže ja by som rád, aby sa postupne vrátil aspoň šport do škôl. Keď teda už nechodia do školy deti cez deň, tak aby niekde v poobedných hodinách sa umožnilo už kontrolovanie pod nejakými normami, aj testovaniami, to je jedno, nejak šport znova, aby sa oživil, pretože bude mať obrovské problémy potom s deťmi, s rodičmi a so všetkým tým fungovaním. Posledná otázka, aj keď samozrejme, vy ste to sám spomenul, že dneska až taká trošku depresia medzi tými športovcami, čo bude ďalej a tými klubmi, ale spýtal by som sa, snad teda veríme tomu, že časom sa to nejakým spôsobom vyrieši, že príde vakcína, alebo predsa len sa nejaké dlhodobejšie opatrenia tomu prispôsobené zavedú. Aké sú nejaké dlhodobejšie nosné ciele vašej volejbalovej federácie? Ja neviem, kam chcete posunúť obe tie reprezentácie, ženskú, ligy, ja neviem, možno Slovensko, či znova, kedy bude ašpirovať na nejaký minimálne európsky šampionát vo volejbale? Tak my máme momentálne takú dilemu, v týchto dňoch sa riešime, máme mať v januári kvalifikáciu na majstrovstvá Európy na tie budúcoročné mužov a žien, ktoré mali byť v auguste. Teraz sa to presunulo na január. Myslím si, že to je celkom ohrozené, uvidíme, ako to dopadne. Tak sa hovorí potom, že asi to bude v máji, len v auguste, septembri už je ten šampionát, jeden aj druhý. Takže to sú teraz také veci, riešime teraz prípadne príchody hráčov, testovania, neviem, všetky súvislosti okolo, čo nie je jednoduché. No a šampionát napríklad ďalší, my sme sa v dobrom, myslím, spamätali z toho nášho úspešného šampionátu v 2019. Len trošku nás mrzí, my sme doplatili týmto rokom COVID problémami na ten benefit a ten efekt tej Európy. My sme nemohli využiť ten boom, nemohli sme ísť znova do médií a pokračovať v tom, aby sme masírovali aj verejnosť, že tu máme tento úspešný tím a pokračovať ďalej v jeho nejakej prezentácii, lebo tento rok prišiel taký, aký prišiel. Viem, že sa v kuloároch hovorí o tom, že by sme možno v budúcnosti pripravili majstrovstvo Európy mužov. To v nejakých plánoch určite máme, ale momentálne si to finančne neviem ani predstaviť, ako by sme to vyskladali celé. A určite budeme chcieť minimálne šampionáty mládežnícke, aby sme držali motív tých mladých hráčov do budúcna. A ligy nám teraz nejakým spôsobom žijú. Jedna aj druhá, aj mužská, aj ženská. Tam som zvedavý, kam to prídeme do jary, kde sa má odohrať vyvrcholenie. Potrebujem, aby sme to zdraví všetci nejak prežili a myslím si, že nejaké veľké vizionárske plány budú možno byť až skôr na jar. Ďakujem moc a po veľmi krátkej prestávke pár desiatok sekúnd budeme zase o športe hovoriť s Michalom Hanzušom. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Neuberajte zo svojich nárokov. Obkoleste sa tímom odborníkov. Pridajte sa k našim zákazníkom. Motorkár. 30 rokov experti na mobilitu. Takže sme veľmi rýchlo späť. Prišiel už medzi nás pán Michal Hanzuš. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme moc aj, že ste si vy na nás našiel čas. Samozrejme, asi ani netreba veľmi predstavovať. Veľmi známy človek zo slovenského hokeja, bývalý hráč reprezentácie NHL. Dneska ste predsedom Banskobystrického mládežníckeho klubu Barani a takisto ste členom výkonného výboru Slovenského zväzu ľadového hokeja. Ja by som sa na úvod, bavíme sa dneska s vami ľuďmi zo športu, hlavne o tom budovaní výkonnosti, lebo dajú sa tam nájsť paralely aj s tým vrcholovým športom, motivovanie ľudí k vyšším výkonom a tak ďalej. Ja by som sa vrátil niekde úplne na začiatok tej vašej kariéry. Čo ste vy podľa vás robil inak, lepšie ako iní vaši vrstovníci v tom čase, keď ste hokejovo vyrastal, že napokon vy ste bol medzi tými pár chalanmi zo Slovenska, ktorí sa dostali do tej NHL, dostali sa do reprezentácie, boli tam veľmi platní hráči? Ťažko povedať, čo som robil lepšie. Ja si nemyslím, že to viem úplne definovať, že čo som robil lepšie. Môj pohľad je na tom taký, že ja som miloval šport a miloval som hokej.
a v podstate od malička som s tým žil 24 hodín 7 dní v týždni. Ja si myslím, že to je to, čo vtedy sa vlastne všetci, že keď si dáme tú otázku, že kedy sa najlepšie učíme, kedy sme najefektívnejšie, že čo sa najlepšie naučíme, a to je vtedy, keď to milujeme a v podstate to chceme robiť a nie o tom nevieme, že sa učíme. A to bol môj prípad v rámci športu a hokeja, že ja som to nebral, že trénujem, ja som nebral, že sa niečo učím, že proste ja som to bral, že chcem to robiť a chcem to robiť hneď a chcem to robiť veľa. Čiže popri tom som aj trénoval. Proste aj keď som bol sám doma, tak som si len strieľal, alebo o stenu som si kopal, alebo proste robil som tieto veci. A ja si myslím, že to bol, aspoň tak si myslím, že nie je to samozrejme 100% dokázané, ale ja si myslím, že to je to, čo u mňa bol ten rozdielový, že proste ja som strávil hodiny a hodiny naviac vecami, že som sa hral, ktoré možno iní nestrávili, a ja som to strávil a v podstate to bolo trénovanie, ale popri tom ja som to bral ako zábavu. Jasné. Spýtal by sa v tých vašich časoch mladého hráča, keď ste postupoval do tých prvých vašich tímov seniorsky a už tam boli aj tie staršie hviezdy z toho obdobia, tak by som sa spýtal, lebo to učenie je tiež veľmi dôležité, akým spôsobom ste od nich, tak povediac, vedel najefektívnejšie získať pre seba nejaké rady pre ten svoj ďalší rozvoj? Tak ja si myslím, že jedna z mojich výhod, ktorá bola, že ja som veľmi veľa pozoroval a popri tom som to skúšal potom. Čiže či už to bolo v televízii, ja som rád pozeral športy a hokej, ale takisto keď som hrával s mojimi spoluhráčmi, ktorí boli starší, tak som pozeral, že ako toto robia, a potom som si to na tréningu skúšal a možno vylepšoval niektoré veci, možno niektoré veci som vypadal, že tak na to nemám. Ale to bolo také, že pozorovanie a potom skúšanie, pozorovanie, skúšanie, a popri tom sa človek učí, nájde si nejaké svoje veci a popri tom nájde možno aj nejakú úplne inú vec, a v podstate tak sa človek zlepšuje, že musí to skúsiť, a niekedy urobí chybu, a niekedy mu to nevidí ani v tom zápase, ale musí to skúšať, ale hlavne ja som mal vždy otvorené oči, otvorené uši, počúval som, videl som a potom som to skúšal. Vy máte Stanley Cup, máte jedno zlato z majstrovstiev sveta, dve striebra, ale spýtal by som sa, ako ste sa motivoval v tých časoch, keď sa naopak nedarilo? Tak ja som bol vždycky taký veľmi tvrdý na seba, aj dosť veľa trénerov, hlavne na začiatku kariéry ma na to upozorňovalo, že by som nemal byť taký, v podstate. Aj keď sa mi darilo, tak stále som mal takú tú ambíciu sa stále zlepšovať, a o to viacej, ak sa mi nedarilo. Takže v podstate ja, či som mal vydarený zápas, či som mal nevydarený zápas, ja som vždy si to tak sám sebe analyzoval, prešiel si to a potom zase trénoval, skúšal veci, aby som bol ešte lepší ten ďalší. Čiže určite, keď sa nedarí, tak to bolo vždy ťažšie. Hlavne, keď to bolo taký dlhší čas a nevedel sa pohnúť z miesta, ale človek sa časom naučí, že musí byť trpezlivý, musí tvrdo pracovať, a niekedy potom stačilo aj to, že to troška si povedal, že tak už sa na tým radšej nemať zamýšľať a troška si vyčistil hlavu, a vtedy to prišlo. Takže taký mix tých vecí by som povedal, že netreba všetko brať veľmi, veľmi tak silno a tak tvrdo. Treba byť uvoľnený, a veľakrát mi pomohlo aj to, že v podstate ten hokej som miloval, a keď som si povedal, však nejde tu o život, je to len hra, je to zábava, mám rád ten hokej, tak sa vrát naspäť ako keby do tých začiatkov mladických, keď sa to hralo fakt len pre zábavu a nebol ten tlak tých výsledkov a toho profesionálneho hokeja, tak väčšinou vtedy sa to otočilo. Jasné. Ja s niektorými športovcami som sa rozprával aj o tom, že keď sa im nedarilo v tom ich hlavnom športe, že radšej to nechali tak, presedali na úplne iný šport, budovali tú kondíciu, ale robili na istý čas iný šport. Spýtam sa, vy ste mal tiež nejako takýto nejaký prístup, a keď áno, tak ktorý šport vás ešte tak bavil viac ako podobne ako hokej? Tak u nás sa to veľmi ťažko dá spraviť. My máme sezónu, keď som bol v NHL, tak sme mali sezónu 80 zápasov, každý druhý deň sme hrali zápas, takže nemal som čas. Nebolo kedy presedlať na nejaký iný šport. Ja som mal rád každý šport, dá sa povedať, hlavne hravý šport, keď je tam nejaká lopta alebo nejaký predmet, s ktorým sa hrá proti spoluhráčom, tak ja som veľmi extrémne súťaživý človek, ale mám rád zábavu a hru. Čiže či už to je tenis, futbal, basketbal a rôzne takéto športy, tak my sme si to zvykli zahrať aj ako v rámci rozcvičky, aj v NHL, ale
Ale presedlanie, to bolo ťažké. Ja si myslím, že vyčistiť si hlavu, áno, ale to je väčšinou tak, že človek troška vypne, prestane rozmýšľať práve o tom hokeji a či už si pozrie nejaký dobrý film, alebo sa ide prejsť, alebo proste porozpráva sa s niekým, ale úplne nie témy, tak to väčšinou prečistí hlavu a vtedy to tak začne inak vnímať. A hlavne tá perspektíva toho, že síce je to naša práca, ale ten hokej a ten šport je zábava. A veľakrát to pomôže to, že sa človek tak vráti naspäť, že však je to zábava, nejde o život. A troška zmierni ten tlak na seba a tým pádom potom sa to tak uvoľní a vtedy sa veľakrát dá z tých ťažších situácií vysť. Vy ste to spomenul, že aj sami tréneri vás niekedy upozorňovali, že ste na seba až pritvrdí, až seba kritickí, ale predsa len by som sa spýtal, kedy, v akom období vy ako hráč, tak povedať, ste bol so sebou taký najspokojnejší s tou svojou hrou a naopak, kedy ste bol tak v úvodzovkách najviac dole a ako ste to vtedy prekonal? Tak asi, ako ťažko povedať, ako ja si myslím, že najlepší hokej som hral, keď som bol v Philadelphii, to boli také tie najlepšie časy moje osobné hokejové, vtedy som fakt hral, myslím, že na dosť vysokej úrovni v rámci NHL. Ale práve paradoxne, vtedy som bol asi taký najtvrdší na seba a vždy som očakával ešte viacej a ťažko povedať, či by som bol ešte lepší, keby som bol možno viacej uvoľnenejší. A paradoxne, najviac som si užíval ten hokej, keď som bol tu v Banskej Bystrici moje posledné 3 roky, aj keď vtedy som bol akože výkonnostne asi ten najhorší, aký som mohol byť, starší predsa len a tak ďalej, ale možno práve preto som si ten hokej viacej užíval, lebo už nebol taký ten tlak a už to bolo viacej tej radosti, ako človek sa tak vracal, že už za chvíľku končím a vracal sa naspäť k tým takým tým začiatkom detským, keď si to človek zahrá pre radosť. Čiže to paradoxne som si tak veľmi užíval, predsa len NHL je veľa tlaku, je veľa toho psychického tlaku v tom, že proste musíte hrať dobre a proste a keď nie, tak ten tlak sa tam zvyšuje, čiže nie je to úplne ľahké, ale ja som si neužíval hokej na dvoch destináciách, čo som bol v Amerike a to bolo vo Phoenixe, mojou chybou, že som si nesahol s trénerom, ale to bola si myslím, že dosť moja chyba v rámci. Mňa vymenili zo St. Louis, kde som bol aj s Paulom Demitrom, Lubom Bartečkom a som sa tam veľmi dobre cítil, aj sme mali dobrého trénera, aj sme mali veľmi dobré mužstvo. A keď ma vymenili, to bol môj prvý trade a som nezareagoval úplne tak, ako by som mal. A troška som bol nahnevaný, možno urazený a tie prvé týždne až mesiace vo Phoenixe som nereagoval tak, ako som mal a potom sa to tak vyvíjalo. Našťastie som bol vo Phoenixe len rok, čiže ten rok som si veľmi neužil. A potom takisto som bol v San Jose a tam proste som nehral dobre až tak veľmi, ale keď človek nehrá dobre, tak si to až tak neužíva. Takže to boli také dve destinácie, kde som si to neužíval a potom to afektuje ten hokej samozrejme. Vy ste to spomenul, že tam ste sa dostali hneď na začiatku, ale zároveň svojou vlastnou chybou s tým trénerom a potom sa to už tak nieslo. Spýtam sa v tímoch, keď ste, ale aj v niektorom inom týme, keď ste si tak trošku nesadol s tým trénerom, alebo ste si nesadol s tou nejakou hlavnou hviezdou toho týmu. Akým spôsobom sa to dá vôbec nejak vrátiť potom späť? A ide to vôbec, alebo končí to nakoniec tým, že hráč skôr odchádza do iného týmu? Tak záleží od obidvoch strán, samozrejme. Ja som asi zažil jediný hráč, že som si nesadol s trénerom, aj to si myslím, že to nebolo nič otvorené, to bolo len proste, že tie moje reakcie možno prvých pár týždňov a mesiacov v tom klube neboli adekvátne a tréner si ma tak zaškatulkoval a potom už tá cesta potom je ťažká naspäť. Ale inak som nezažil situáciu, že by som si nesadol či s trénerom alebo s nejakými hviezdami. Ja som v podstate bol dosť nekonfliktný typ. Takže vždycky som bol OK s trénermi, OK s hráčmi a niekedy tá cesta, ja videl som situácie, že tá cesta sa znormalizovala, že proste veľakrát to závisí, že ako ten hráč hrá. Môže na začiatku si nesadnúť ani s hráčom, ani s trénerom, ale potom keď hrá dobre, tak keďže je to o výkonnosti, tak potom ako keby všetci ho omilosti alebo pomáha týmu. Ale ak nehrá dobre, tak potom sa to asi ťažko dá narovnať. Jasne. Ja by som sa spýtal, vy ste sa vrátil žiť na Slovensku, ešte ste tu pár rokov aj hral v Extralige, nezostal ste v Amerike. Prečo? Prečo žijete na Slovensku? Nemal by ste možno v Amerike nejaké širšie možnosti na presadenie sa?
tak záleží kde a záleží v čom, samozrejme. Určite, keby som mal ambíciu byť tréner alebo robiť niečo na úplne na tej najvrcholovejšej úrovni, tak tá Amerika NHL je pre hokejistu to najviac. Takže asi to by bolo, asi potom by to bolo také logické tam ostať, ale z nášho pohľadu ja som sa vrátil hlavne kvôli tomu, že chceme na Slovensku žiť, chceme na Slovensku, aby naše deti vyrastali. Máme tu rodiny, blízke rodiny, kamarátov a predsa len človek sa cíti v tej cudzine ako cudzinec, aj keď ja som tam žil 18 rokov, ale stále to nie je moja materinská reč, stále je to iná mentalita, iné prostredie, takže predsa len ten domov je domov. Človek sa úplne inak vyjadruje v materinskej reči, ako keď je to napríklad angličtina, aj keď nemám problém sa s ňou dohovoriť, ale predsa len nie je to moja reč. Takže z tohto pohľadu, z takéhoto komplexného pohľadu, preto sme sa chceli vrátiť domov. Aj s rodinou. Takže to je jedna vec. Druhá vec, ja si myslím, že je veľa možností aj tu na Slovensku sa presadiť a nájsť si nejakú novú úlohu v nejakej novej kariére, ktorej teraz sa nachádzam. A nemusí to byť hneď NHL. Ja si myslím, že teraz mám tej práci nad hlavu, takže myslím, že mám čo robiť a mám sa v čom realizovať. Takže v tomto necítim nejakú, že musel by som tam ostať, aby som sa tam nejako lepšie presadil. Jasne. Vy ste dnes aj členom výkonného výboru SZLH. Práve na úrovni toho zväzu nášho hokejového pár rokov dozadu bol tam v podstate nejaký vzdor hráčov. Prišlo ku generačnej výmene, do vedenia zväzu sa dostali aktívni hokejisti práve z tých našich najúspešnejších rokov toho hokeja. Vy ste priamo príkladom, ale aj ďalší hokejisti z tej vašej generácie. Ale spýtam sa, je to už teraz so zväzom nastavené naozaj tak, že ide to jednoznačne dobrým smerom, alebo stále vám tam ešte niečo chýba? No, nemyslím si, že teraz môžeme povedať, že je to už nastavené, je to dobrým smerom a už môžeme len čakať výsledky, ktoré prídu. To určite nie. Ja si myslím, že sa veľa vecí sa urobilo, ktoré tie výsledky budeme vidieť možno opäť 5-6 rokov. To je jedna vec, ale ešte veľa vecí sa musí spraviť, aby sme tie výsledky ešte aj videli ešte lepšie. Takže ja si myslím, že niečo sa začalo posledné 2-3 roky. Ale ešte máme veľké rezervy a ešte máme veľa vecí, ktoré musíme zlepšiť, aby sme sa dostali na tú úroveň, na ktorú všetci v slovenskom hokeji sa chcú dostať, a to je naspäť sa vrátiť do tej špičky a bojovať pravidelne o medaily, či už v seniorskej kategórii alebo mládežníckej, ale na to musíme ešte veľa vecí spraviť, aby sme sa zlepšili. Spýtal by som sa aj k vášmu domovskému Banskobystrickému klubu. Banská Bystrica v tých posledných rokoch bola jednoznačným lídrom, vždy bojovala o titul, mala tam viacero titulov z tých posledných rokov, ale už pred tou náročnou sezónou tohto ročnou aj počas toho konca, zlého konca tej minulej sezóny, akcionár, vlastník klubu v podstate naznačil, že bude tak povediac už menej investovať do tých lepších hokejistov, do tých väčších hviezd a skôr ten klub pôjde nejakým smerom tej vlastnej výchovy. Ono sa to ukázalo asi hneď aj na tých výsledkoch na úvod tejto sezóny. Bystrica je v podstate nižšie v tej tabulke, keď samozrejme celé je to ovplyvnené to koronakrízou, ten štart tej ligy. Ale predsa len, ako vy hodnotíte ten vývoj v tom vašom materskom klube dneska? Tak v prvom rade ťažko môžem vyjadriť tie súvislosti, lebo ja nie som vo vedení profesionálneho klubu, lebo vlastne ten klub je rozdelený na dve časti. Jedna je mládež, ktorú som prebral a ktorú vediem. A potom je vlastne mužský hokej, ktorý ešte súčasný majiteľ aj vedie. Čiže my sa rozprávame o tom, aby sme dlhodobo aj na Slovensku, aj v Banskej Bystrici dávali šancu mladým hráčom, našim hráčom, aby sme začali rozvíjať našich hráčov, aby sme im dávali šancu, aby mali šancu vyrastať v prostredí, kde sa budú rozvíjať, zlepšovať a aby sa dostali nielen do reprezentácie, ale aj na medzinárodný ľad, či už do NHL alebo do iných líg. Čiže toto je nejaká vízia.
Na to musíme my v mladenskom klube tiež tvrdo pracovať, aby sme takých hráčov dodávali do seniorského hokeja. Čiže toto je moja úloha, na ktorej sa snažíme pracovať a sme len v začiatkoch. Čiže toto je taká vízia, ktorú chceme robiť. A samozrejme, tento rok je úplne špecifický rok, je korona kríza plus. A bolo to síce aj ohlásené, že teda bude sa omadzovať káder, ale ja neviem veľmi čítať tento rok žiadne mužstvo v rámci extraligy, že ako bude vyzerať, lebo fakt dlho sa nehralo, potom boli karantény, teraz sa troška začalo hrať, čiže je to veľmi náročná sezóna aj v rámci tohto, ale aj v rámci čítania, že ktoré mužstvo, aké má ambície, lebo to sa všetko ukáže, či sa vôbec dohrá, alebo ako sa bude hrať, takže veľmi ťažko sa mi k tomu to dá vyjadriť. Jasné. Už sme pri tom aktuálnom tlaku koronakrízy aj na ten šport. Podobnú otázku som sa pýtal aj pána Rojka. Z vášho pohľadu, ako vnímate tie vládne opatrenia, stopky pre šport, na druhej strane tie nejaké odškodnenia, ku ktorým mu začína dochádzať? Podľa vás mohli by byť tie stopnutia toho športu predsa len menej razantné a tie odškodnenia nejaké výraznejšie, ako to v reále je? Tak ja si myslím, v prvom rade všetci chápeme aj v kluboch, že to zdravie je prvoradé. Čiže nemáme my všetky súvislosti a všetky informácie na to, aby sme my mohli hovoriť, že tieto stopky mali byť takéto alebo takéto, lebo nemáme všetky súvislosti načítané, ktoré majú pravdepodobne minister zdravotníctva, premiér a celé to konzílium, ktoré to rozhoduje. Na druhej strane vieme jednu vec, že ten pohyb a ten šport je extrémne dôležitý pre celú spoločnosť a hlavne pre mladú generáciu, pre deti. Čiže úplne ich zavrieť doma a nedať im možnosť sa hýbať môže byť veľmi negatívny vplyv na dlhodobý negatívny vplyv na celú našu spoločnosť ako takú. Deti musia mať šancu sa hýbať, športovať, súťažiť. Takže toto je tá vec, ktorú by mali aj vládni predstavitelia hľadať ten takú rovnováhu medzi tým, že áno, chceme chrániť, musíme dávať pozor. Na druhej strane chceme, aby deti športovali, chceme im vytvoriť prostredie, aby sa hýbali, chceme, aby v tých športových kluboch trénovali a tak ďalej. Čiže zmapovať si tú situáciu, ja môžem povedať len za nás, my sme hneď od septembra mali v klube v šatniach rúška, a proste jedine na ľadovej ploche rúška nemali. A v podstate mali sme aj nejaké prípady. Nikdy sa to neroznieslo. Napríklad viac ako keď mal jeden v šatni, bol pozitívny, tak nikdy to neprešlo na niekoho iného. A na tom ľade to nikdy neprešlo. V šatni mali rúška, čiže väčšinou to bolo zakonzervované tam. Takže nejakým spôsobom hľadať také rozumné rovnováhu medzi tým, že chceme, aby sa na celé naše obyvateľstvo hýbalo, aby športovalo. A na druhej strane samozrejme musíme pozerať na tie opatrenia, že toto je výnimočná situácia, je to neštandardný čas, v ktorom žijeme a zase nejaké obmedzenia tam asi práve musia byť, ale treba to veľmi rozumne nastavovať a treba mať asi aj dáta a treba vidieť, že kde sa to rozširuje najviac a kde je to, možno to riziko je menšie a tam to troška viac uvoľniť. Spýtal by som sa tiež aj k tomu vášmu mládežníckemu klubu, ktorého ste predsedom. Dlhšie sa hovorilo na Slovensku, že tá naša mládež v tom hokeji nenapreduje až tak, ako napríklad v Škandinávii, v Severnej Amerike a tak ďalej. Z toho dôvodu, že tí naši tréneri majú byť jednoducho slabší a zároveň aj rodičia nie úplne ideálne niekedy zasahujú do toho celého trénovania, do tej práce trénerov. Váš pohľad po tom, čo ste už na čele mládežníckeho klubu, je táto kritika reálna, alebo postupne sa to vylepšuje, čo tomu stále chýba, ako by sme sa mali správať tej mládeži? Ja si myslím, že toto je komplexná otázka, ktorá sa nedá vyriešiť len, si myslím, len za hokej, ale tak načrtnem to tak v rýchlosti. Ja si myslím, že u nás ako v hokeji sa zlepšujeme vzdelávanie trénerov. Ja si myslím, že veľa klubov nabehuje na rôzne metodiky, ako sa robí vo Fínsku, vo Švédsku, ale stále si nechávame nejaké časti svoje, ktoré sme tu mali aj predtým a ktoré sú stále dobré. Čiže ja si myslím, že táto časť sa zlepšuje. Zväz tvrdo pracuje na licenčnom vzdelávacom systéme, aby tréneri dostávali úplne tie najnovšie informácie, ktoré majú dostať. Čiže to je tá prvá časť. Druhá časť, ktorú ja vidím, taký väčší problém je, že ako je ten šport ako taký definovaný spoločnosti a to, čo som hovoril aj pri týchto opatreniach,
že či spoločnosť si uvedomuje, ako šport je dôležitý v našich životoch. A že ten a nehovorím šport profesionálny, o výsledkoch, o úspechoch, o tom, že poďme sa rozprávať, či máme hráčov NHL, ale teda, že či sa hýbeme všetci, že či naše deti sa hýbu, že či majú zdravý životný štýl, či majú lásku k tomu, že aby sa hýbali. A to afektuje aj tie športové kluby, lebo keď nám deti, ktoré budú mať 5, 6, 7 rokov, sa nebudú hýbať konzistentne, nie v rámci tréningov v športových kluboch, ale v rámci toho, že idú vonku, idú do prírody, budú liesť na stromy, budú sa hrať na dvoroch a tak ďalej, tak potom aj keď prídu do športových klubov, tak nebudú mať tú všeobecnú atletickosť, ktorá je potrebná potom, aby sa mohli špecializovať na futbal, hokej, basketbal a tak ďalej, tak ďalej. Čiže to je to, čo naša generácia mala výhodu toho systému, alebo teda by som povedal, že nesystému v tom, že teda bola doba, kde to bolo bezpečné byť na ulici, tak sme boli na ulici a celé dni sme boli na ulici, neboli tie iné lákadlá, ako sú televízory a počítače, tak my sme boli na ulici a tam sme robili také veci až nebezpečné, ale na tom sme sa veľa učili. Práve tú takú všeobecnú športovú fyzickú zdatnosť, takže to sme sa mi naučili a potom, keď sme sa dostali do hokejového klubu, futbalového klubu, basketbalového, tak už sme boli pripravení, mali sme tú takú základnú pohybový vzorec, sme mali zvládnutý a potom sme sa mohli špecializovať na tie športy, ktoré väčšinou tieto športy sú taká neskôršia špecializácia až okolo 10. 12. roku. My teraz robíme opak, my chceme deti špecializovať už 6. roku na ten šport, robíme to skoro všetci u nás. A tým pádom tie deti od začiatku sú ako keby profesionálni hokejisti, profesionálni futbalisti a tak ďalej. Majú len ten jeden pohyb, ktorý je daný napríklad v tom hokeji, ale potom im chýba tá variabilita, ktoré potom im chýba, keď vyrastú a sú väčšie a keď sa majú už porovnávať s medzinárodným ľadom, napríklad v hokeji, tak nemajú to variabilitu na to, aby sa zlepšovali a tým pádom nikdy sa nedostanú na tú úroveň, na ktorú by sa mohli dostať, keby ten základ mali ešte predtým. Čiže to je taká širší kontext toho, že my potrebujeme, aby sme ako spoločnosť identifikovali, že ten masový šport, ten detský šport, ten rekreačný šport, že to je to, čo robí zdravú spoločnosť, pomáha to spoločnosti ako takej, lebo aj šetrí financie v zdravotníctve, lebo ak máme tá štúdia, myslím, že je viacero štúdií, že ak investujete 1 euro do športu, sa vám to vráti, že sa ušetrí 4 eurá v zdravotníctve neskôr. Čiže to je jedna vec, ale druhá vec je, že máme zdravé, máme to, že naše deti milujú pohyb a potom vieme aj v tých športových kluboch pracovať o to lepšie, lebo deti sú zdatné športovo a pohybovo na to, aby mohli sa špecializovať na ten konkrétny šport, ktorý ich baví. Ak to napríklad rieši, myslím, že takým vzorom Slovenského zväzu sa stali škandinávskí odborníci. Ako to napríklad riešia v Škandinávii? Presne toto, čo ste povedal, že nie je úplne ideálne robiť zo 6-7 ročných detí hneď profesionálneho hokejistu alebo futbalistu, ale že treba najprv tým deťom nechať nejako tú hravosť. Tak ako to oni vedia dosiahnuť v Škandinávii napríklad? Tak ja viem troška o Fínsku. Oni to veľa riešia cez školský systém. Proste každá škola má veľké telocvične a každý deň hrajú nejaký iný šport. Čiže cez školu sa to dá veľmi krásne. Robia osvetu rodičom, že do 10. 12. roku, aby mali viac ako jeden šport v ich životoch. A snažia sa, aby bola tá voľná hra, to znamená to, čo my sme prežívali na tých uliciach, aby bola zakomponovaná aj v tréningoch. Proste, aby tie deti, proste oni prídu na ten hokej, majú 6-7 rokov a oni chcú hrať hokej. Ale proste ten hokej možno dostanú len tú malú časť a ostatné dostanú, že nauč sa toto. Samozrejme, pri hokej je špecificky v tom, že to korčulovanie sa musíte naučiť. Čiže my sa musíme venovať aj tomu korčulovaniu, aj nejak tým zručnostiam, ale nesmieme zabúdať, že prvom rade aj pri tom sa to naučiť, že sa budú hrať, že tie deti sa musia hrať, lebo to je, ktorí sa učia najlepšie, keď ich to milujú, to, čo som povedal na začiatku. Čiže v Škandinávii to veľa riešia školským systémom. A potom aj v rámci tréningoch nechajú deti hrať do určitého veku, aby proste ich to bavilo, aby sa zamilovali do toho športu, lebo až tých 12, 13, 14 rokov to dieťa si vie povedať, áno, toto je to, čo chcem robiť, a vtedy má tú vnútornú motiváciu, že tak ja idem na tom pracovať.
ale keď má 6-7 rokov, tak nevie, že či je to presne tento šport, tak nech si vyskúša viacero, nech zistí, že čo je, popri tom sa fyzicky je zdatnejšie a popri tom si vyskúša viacej a potom sa rozhodne neskôr. Samozrejme, hokej je špecifickejší v tom, že to korčovanie sa treba naučiť, čiže tam to musíme učiť, ale takto to robia Švédsku, Fínsku, čo ja som počúval a čo som sa rozprával aj s ľuďmi, ktorí tam žijú. A ja si myslím, že my máme tú výhodu, že my vieme o tom, lebo my sme boli dobrí aj v týchto všetkých športoch preto, lebo sme žili na tých uliciach. Čiže nám stačí len jedna vec, že proste nájsť systém, kde tie deti dostaneme nie na ulice, lebo to už nie je možné, musíme sa prispôsobiť dobe, ale nájsť systém, kde ich necháme takto voľne hrať. Mňa len prvé stupne základných škôl a školský klub, to sú povednejšie aktivity, kde deti môžu mať úplne voľný čas, že tuto si zahrajte, tuto máte svoju ulicu v bezpečnom prostredí, v areáli školy a tak ďalej. Čiže to nás napadá, my máme na zväze jeden program, ktorý práve buduje toto do 10 rokov, aby tým zážitkovým, aby tou hrou deti nadchli pre šport a pre pohyb. A potom v tom neskôršom po 10 rokov sa už budú vedieť, že sa chcú špecializovať v hokeji a tam im zase dáme úplne inú ingredienciu v rámci toho hokejového rozvoja, ktorú potrebujeme. Ešte by som spýtal to priame prepojenie vás a biznisu. Veľa hokejistov po návrate z NHL si rozbehlo na Slovensku aj nejaké podnikateľské aktivity, tak nedá mi, spýtam sa aj vás, či popri hokeji stíhate realizovať aj nejaké vlastné biznis aktivity, ak áno, o čo ide a ako sa vám v tom darí? Veľmi nie, poviem pravdu na rovinu. Mali sme jeden projekt, že sme s pozemkami, s realitami, čo bol OK, myslím, že dopadol v pohode, ale veľmi sa do toho neťahám a nejdem, hlavne kvôli tomu, že nemám k tomu vzťah. Prvá vec, ani tomu nerozumiem. A tým pádom som taký neistý v tom a odkázaný na radu druhých. Čiže radšej sa do toho neťahám a radšej ostávam v tom, čomu troška viacej rozumiem a v čom sa cítim troška komfortnejšie. A možno nerobíte zle, lebo niektorí športovci zase aj v biznise prišli o tie ťažko zarobené peniaze zase v športe, takže... Tak ono to, ale tak aj nemusíte byť športovci, vždycky niekto prišiel v biznise o peniaze a niekto nie. Môže sa to aj športovcovi, ale niekomu úplne inému, čiže tam by som nepozeral. Možno keby som mal k tomu vzťah, že by ma to bavilo, tak asi by som sa o tom viacej naučil a tým pádom by som možno tomu viacej rozumel a bol by som komfortnejší a možno by som do toho vstúpil. Tým, že nie som úplne v tom taký že toto je niečo, čo by ma bavilo, tak sa do toho ani veľmi neťahám. Možno keď je nejaká príležitosť, tak sa na to pozriem a ak tam vidím aj ľudí, ktorí okolo ktorých by som to vedel vystávať a ktorým verím, tak možno by som do toho aj išiel, ale inak radšej som bol tak viacej na boku. A je možné, že by sa to nejak v budúcnosti u vás zmenilo, ako vy sám hovoríte, že možno keby ste sa na to pozeral viac, alebo už dlhodobo sa vidíte ten mládežnícky hokej v Bystrici plus to vedenie slovenského hokeja? No, ja určite teraz vidím veľký zmysel v tom mládežníckom hokeji a chcel by som pomôcť deťom, aby ja to vždy hovorím, že ja som mal nejaký sen svoj, keď som bol malý, ale mal som aj vytvorené prostredie, že som ho mohol naplniť. To prostredie, v ktorom som ja vyrastal, bolo fantastické pre chlapca ako mňa, ktorý mal možno ten sen, že hrať hokej celý život. A v podstate to sa mi podarilo. A mám pocit, že niekedy momentálne to prostredie nie je úplne naklonené k takým deťom, ktoré majú nejaký takýto sen a to prostredie im to nedokáže naplniť a možno nevieme vychovať tých hokejistov aj kvôli tomu, že nedávame im to prostredie. To je prvá vec. Druhá vec je, že si myslím, že ten šport a hokej je výborný nástroj na rozvoj ľudí. Proste cez šport sa dá rozvíjať ľudia, aj keď nemusia byť hokejisti, ale môžu byť v inej kariére, ale naučia sa veľa zručností, ktoré nemusia len pri hokeji použiť, ale použia aj pri zamestnaní, môžu byť veľmi úspešní a môžu pomôcť aj spoločnosti ako takej. Čiže ja v tom vidím obrovský zmysel, čiže toto je tá vec, ktorej sa momentálne chcem venovať. Popri tom mňa baví hokej. Čiže preto chcem ostať pri hokeji aj na lade troška, lebo to je to, čo ma baví. Ale v tomto momentálne vidím zmysel a v tomto chcem pomáhať.
Hrávate hokej teraz tak nejak amatérsky? Nehrávam, lebo ja som vlastne aj skončil kvôli tomu, že som mal problém so zápestím a to zápestie je v takej fáze, že už veľmi ťažko chytím hokejko, budem hrať proti, mám takú skupinu bývalých hokejistov, ktorí hrávajú a rád som tam bol a potom ma 2 týždne bola ruka. Hrávam so synom sem tam, keď on chce, takže tam si zahrám a snažím sa teraz, že nájsť si čas, aby som aj v klube mohol ísť s deťmi na ľad, lebo väčšinou teraz som mal viacej takej tej manažerskej práce, ale chcel by som byť aj spoznať tie deti, ktoré máme v klube a byť s nimi na ľade a možno niektorými radami, ktoré by som mal, tak by som im pomôcť. Takže to je taká moja ambícia teraz sa dostať viacej na ľad, aby s deťmi a troška si užívať ten hokej z takejto perspektívy trenerskej. Syn, predpokladám, hráva asi vo vašom klube, hej? Áno. A ako to vidíte do budúcna, že mohol by byť podobne úspešným hokejistom? Zase, toto sú otázky. Má 8 rokov a ja si myslím, že to je, teraz momentálne ho baví, okrem lega, ho baví aj hokej a ešte asi ďalších milión vecí. A my chceme len ho podporať v tom, čo ho baví. A potom neskôr si on vyberie, ako to bude baviť a dá tomu toľko veľa, ale nie preto, že chce niečo dokázať, ale preto, že ho to baví, tak každé jedno dieťa má šancu. Ale vždy to záleží od tej vnútornej motivácie toho dieťaťa, že čo chce robiť a potom koľko tomu dá. Ďakujem moc za vaše názory. A teraz ešte po krátkej pauze vám pustím už zo záznamu, lebo mala pani Nadia Bendová, že na diaľku statier nám tiež poskytla rozhovor na podobné témy, ako sme sa bavili s predchádzajúcimi dvomi pánmi zo športu. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem. Sme veľmi rádi, že ste si našla náš čas uprostred toho trénovania v Tatrách a budete sa nám teda môcť venovať. Jasne, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme. Moja úvodná otázka by hneď smerovala k tomu, vy ste samozrejme najznámejšia verejnosti ako trenérka nášho najúspešnejšieho atleta Jana Volka. Ale čo mňa zaujalo, vy ste po doštudovaní Fakulty telesnej výchovy a športu sa nedali hneď tou kariérou živiť sa iba športom a trénovaním, ale dlhé roky, čo viem, ste pracovali ako letuška. Tak taká trošku osobnejšia otázka na úvod. To bolo prejavom čoho, že dakedy jednoducho sa nedalo až tak uživiť to atletikou, až neskôr k tomu prišlo a tie posledné roky sú už predsa len na tom lepšie, že ste sa mohli k tomu vrátiť a plne sa venovať tomu športu, tomu trénovaniu? No máte pravdu, vyplynulo to zo života. Ja som sa začala venovať práci palubného sprievodcu počas štúdia na vysokej škole, čo bola veľmi na tú dobu lukratívna brigáda v úvodzovkách. Pomáhala som si zarobiť na ten študentský život a zostala som po skončení školy už pri tejto práci a musím priznať, že najmä z finančných dôvodov, pretože jednak vtedy získať prácu ako trenér nebolo v podstate pre mňa dostupné, nebolo to možné. Pracovala som chvíľu vo fitness centre, ale nakoniec naozaj zvíťazilo to, že bolo treba sa starať o rodinu, živiť rodinu a naozaj v sektore školstva to v tej dobe a bohužiaľ ani dnes nie je lepšie, čo sa týka finančného zabezpečenia. Takže som naozaj z tých zištných dôvodov zostala pri tejto práci, ale nie len z nich, mňa táto práca neskutočne bavila, naplňala, veľmi veľa mi dala a samozrejme som ju robila strašne rada. Jasné. Výsledky Jana Volka dokazujú, že super, že ste sa potom vedeli vrátiť z toho leteckého biznisu ku športu. Práve pri tých výsledkoch, keď sme, ja by som sa spýtal, Jan Volko má naozaj výborné výsledky, ale v čom to je, že sa mu tieto výsledky darí vôbec dosahovať? Je napríklad zlatý na majstrovstvách Európy halových na 60 metrov, ale pritom dlhodobo, možno je to laický pohľad, ale dlhodobo to vidíme tak, že predispozície z prírody jednoducho majú atleti tmavej pleti na šprinty. V čom to podľa vás je, že Jan predsa len dosahuje tie výsledky, čo dosahuje, ja neviem, predsa len má nejakú inú ako stredoeurópsku genetiku, alebo je nejak mimoriadne snaživejší, mimoriadne pracovitejší ako iní atleti? Tak ja si myslím, že základom je tvrdá práca. Nepoznám žiadne spočiatku, čo spolu spolupracujeme a celý ten tím vždy urobí
malinko naviac, ako je nutné, ako je treba, a ono sa to potom naozaj odzrkadlí na tom výsledku. Dôležité je povedať, že pre nás je tá cesta za tým úspechom dôležitejšia ako samotný úspech. Nie sme na ňom závislí, je to náš životný štýl. Extrémne nás baví to, čo robíme, no ale samozrejme si uvedomujeme, že ten výsledok je našim cieľom a že tieto dve veci sú úzko spolu späté, súvisia spolu, ale pre nás je dôležitejšia tá cesta. Z môjho uhla pohľadu sú tieto v úvodzovkách prírodné rozdiely nie až tak dôležité. Pre mňa je najdôležitejšie sa pripraviť na tie preteky alebo urobiť tú prípravu tak, aby sme sa dokázali so všetkými súpermi bez ohľadu na farbu pleti a s nimi súperiť, dokázať, že dokážeme teda zvádzať s nimi tie súboje. Nie vždy to dopadne dobre, ale tak to je všade. Tie genetické predpoklady už dnes samozrejme, že tvoria veľmi dôležitú časť toho, tej skladačky, toho puzzle, ktorá je výsledkom celej tej práce, ale je to len jedna časť. A v súčasnosti aj mnohé štúdie dokazujú, že veľký vplyv, alebo teda najväčší význam má práve prostredie, v ktorom to dieťa alebo ten mladý športovec vyrastá. V začiatkoch je to rodina, ktorá je úplným základom, a tá Janková odviedla, musím povedať, že skvelú prácu. No a potom je to samozrejme športový klub, v ktorom to dieťa vyrastá, jeho okolie, ten tréner, ten tím, v ktorom je. No a na začiatku je to taký ten veľmi pozitívny prístup, odviedla, musím povedať, že skvelý k tomu športu, tak aby keď prídu tie prvé prekážky, prvé neúspechy, tá drina, ktorá je celého toho súčasťou, mal tú atletiku a ten šport natoľko rád, že to prekoná, že to zvládne, že vie ísť ďalej, že pri tom dokáže ostať. Tá teória vraví, že k tým vrcholným výkonom sa dopracuje na tej medzinárodnej úrovni a prejde cez všetky tie etapy tej športovej prípravy, sa dopracuje jedno dieťa z 10 tisíc. Ja keď si pomôžem trošku číslami, tak z 858 tisíc detí žijúcich na Slovensku, čo je štatistika z niekedy z roku 2018, by to v ideálnom prípade bolo 85 detí na všetky športy na Slovensku. A ak si zoberieme tabuľku na stránke ministerstva školstva, zase ktorá hovorí o počte športovcov do 23 rokov, tak k septembru 2019 tam bolo číslo 60 786 bez futbalu a hokeja, ale dovolím si tvrdiť, že množstvo týchto registrovaných futbalistov a hokejistov je aj súčasťou iných zväzov. No tak v atletike teda nevynímajúc, tak v podstate zistíme, že aby sa z tejto mládeže medzi 12. a 14. rokom sme dokázali vychovať vrcholového športovca, tak sa jednoducho musíme dopracovať k tomu, že je to 6 detí alebo mladých ľudí na tieto všetky ostatné športy, ktoré zostanú. No a atletika v tejto tabulke uvádza niečo okolo 9400 detí. Takže s privretím oka, keď tie výpočty neklamú, je to jedno dieťa. Takže práve preto si myslím, že my nemôžeme byť nejaký nenásytný a očakávať, že budeme mať nie že stovky, ale desiatky vrcholových atletov, športovcov, pretože sa nám naozaj pošťastí, tak ako nám sa pošťastilo stretnúť to jedno dieťa v tej vekovej kategórii, v tom jednom ročníku, ktoré z toho množstva detí vzíde, no a to je výnimočné. Hej? A preto dosahuje tie výsledky, ktoré dosahuje. Takže ja si myslím, že v tomto sa odlišuje Janko aj možno aj od ostatných, že sme ho našli a že sme ho nepokazili a že sme ho dokázali potiahnuť až k tej vrcholovej atletike. A myslím si, že či už atletika alebo slovenský šport by malo byť naozaj za toto jedno dieťa vždy v tom ročníku veľmi vďačný. Ako vlastne prebehlo
to, akým spôsobom začala tá vaša spolupráca. Ja neviem, on vám bol už doporučený zo strany nejakých iných odborníkov ako taký malý talent, s ktorým sa dá ďalej pracovať, alebo ste ho vyhľadali úplne sama a odpiky ste v podstate o ňom vy začala uvažovať ako možnom nejakom vrcholovom športovcovi? Tak ja som Janka stretla v detskom športovom klube, ktorého bol súčasťou a ktorého som bola súčasťou aj ja ako trenérka. Popri svojom zamestnaní som sa venovala práci a trénovaniu tej všeobecnej pohybovej prípravy malinkých detí. No a postupne, keď mi ubúdali povinnosti a rozhodla som sa skončiť s prácou v letectve, tak som požiadala o skupinu navyše a dostala som skupinu starších detí. 15-16 ročný, Janko bol vtedy 17 ročný, ktoré sa venovali, keďže som mala bližšie z mojej aktívnej atletickej kariéry k šprintom a k technickým disciplínám, tak som dostala deti, ktoré mali práve to pohybové nadanie v tejto oblasti. No a súčasťou tejto skupiny bol aj Janko, čiže naozaj zase jeden súvis, ktorý jedna skladačka toho puzzle je aj náhoda a tá správna životná byť v tej správnej chvíli na tom správnom mieste. A dostal sa, alebo teda začali sme spolupracovať a potom postupne a samozrejme, že aj my sme v ňom videli niečo vynimočné. Vidíte to už v 4-ročnom dieťati, tušíte to, vidíte to v 10-ročnom dieťati aj v 17-ročnom mladom človekovi, ale k tomu všetkému je množstvo ďalších faktorov, ktoré musia zapadnúť do tej skladačky, aby z toho naozaj potom boli tie vrcholné výkony. Takže my sme to tušili, my sme v to dúfali, ale samozrejme, že zo 100% istého sme to povedať nemohli. A tá práca alebo tie výsledky sú možno práve preto také, lebo tá práca bola postupná, dlhodobá, je to 5 rokov naozaj tvrdej práce a tie výsledky postupne vidno. Takže nebolo to, nedostali sme sa Gankovi od vyhľadávačov talentov. Ja osobne si myslím, že hovoriť rodičom v 10 rokoch, na čo ich dieťa má alebo nemá nadanie a robiť to jednorázovými pohybovými nadaniami, teda pohybovými testami je forma podnikateľskej činnosti. Všetci sa nejako musíme živiť, ale nemyslím si, že toto je cesta, ktorou by sme sa mali uberať. Teraz taká otázka dovnútra atletiky. Tie výsledky, ktoré má váš zverejnec, sú potvrdením toho, že celkovo tá atletika na Slovensku rastie, alebo stále je to taký šport, ktorý je skôr v nejakej druhej lajne za tými viac financovanými športami? Tak myslím si, že dokážem porovnať v podstate podmienky, ktoré boli v atletike keď som ja končila vysokú školu, keď môj manžel sa venoval vrcholovému športu a ja som bola súčasťou toho jeho realizačného tímu. Viem porovnať, keď sme začínali s Jankom pred 7 rokmi, pred 8 rokmi, keď som sa dostala, alebo teda prišla do atletiky. Viem to porovnať teraz a musím povedať, že sme urobili naozaj v atletike veľký kus práce. Posunuli sme sa o mnoho dopredu. Aj keď treba povedať druhým dýchom aj to, že ten objem finančných prostriedkov je výrazne vyšší, takže sa naozaj dá prerozdeliť tá podpora tak, že naozaj tých finančných prostriedkov je viac a tie finančné, to materiálne a finančné zabezpečenie je základom tej pyramidy, to znamená, je nutné na to, aby sa skvalitňovala tá príprava jednotlivých športovcov, takže s väčším množstvom finančných prostriedkov logicky sa zlepšuje aj tá príprava. Ale naozaj sú aj veci, s ktorými ešte stále, aj keď som si prešla tými 8 rokmi, nie som stotožnená a robila by som ich inak, ale naozaj je to môj uhol pohľadu, ktorý je iný. A som presvedčená, že ísť si to vlastnou cestou je pre mňa a pre náš tým a pre náš klub správne. Dnes už po tých 8 rokoch v atletike mám určitý nadhľad a samozrejme, že na začiatku to bolo iné. Ja som takisto na začiatku pomáhala všetkým
snažila som sa pomôcť aj tomu hnutiu, ale nevždy sa to nejako stretlo s pochopením a ochotou, takže aj dneska sa snažím ísť tou svojou vlastnou cestou. Veľmi si vážim prácu ľudí a funkcionárov, ktorí posúvajú to hnutie nejakým smerom, ale v mnohých otázkach je to moje smerovanie iné. Jasne. Ja by som sa spýtal, práca nielen vás, ale ktoréhokoľvek trénera, asi lepšie sa vám pracuje s tým zverencom, keď sú tie úspechy, keď sú tie úspešné obdobia. Ako ale motivujete zase k vysokým výkonom, k maximálnej pracovitosti tých svojich zverencov, keď jednoducho sa nedarí, prípadne dokonca sú tam nejaké častejšie zranenia, čo je ešte väčší problém, ako vtedy s nimi pracujete? Ja som si veľmi, myslím si, že našťastie veľmi skoro uvedomila, keď som sa začala venovať výkonnostnej atletike a potom už s Jankom aj tej vrcholovej príprave, že naozaj úspech sa rodí v hlave. Či už je to u trenera, alebo u športovca, všetko sa začína, prebieha a končí v hlave. Tie svaly majú tí športovci, si myslím, rovnako silné. Mnohí majú rovnaké pohybové nadanie, ale úspešnejší je ten, ktorý zvláda mentálne jednak svoju prípravu, ale aj potom samotné preteky lepšie. Takže ja som sa vrhla do štúdia a do naozaj tej oblasti mentálnej prípravy do určitého obdobia, do určitej úrovne som to zvládala sama. Potom som už bola nútená predať tieto kompetencie odborníkom, lebo už ani moje schopnosti na to nestačili. A práve táto motivácia je, alebo vnútorná motivácia je veľmi dôležitá. Ja, pre mňa vnútornou motiváciou je ten samotný životný štýl. My tým žijeme, je to moje živobytie mojich vlastných detí, celej rodiny, takže moja vnútorná motivácia je veľmi silná, pretože je to životné, je to spôsob života a našťastie Jankova vnútorná motivácia je extrémne silná. Preto aj keď príde ten neúspech, prídu zranenia, čo naozaj aj v našej spolupráci a za tých 6 rokov sme si zažili naozaj značné množstvo neúspechov a značné množstvo sklamaní, s ktorými sme sa potrebovali vyrovnať, ale snažím sa, aby práve tieto boli pre nás niečím, čo nás dokáže posunúť dopredu. Snažím sa o to, že ten každý športovec, ale samozrejme, že aj tréner by mal mať takú schopnosť takého objektívneho sebahodnotenia. A keď budeme schopní bez nejakých emocionálnych kreslení na sebe, alebo teda zhodnotiť ten svoj výkon, svoje silné a slabé stránky, tak tedy sa budeme vedieť posunúť ďalej. Takže ja sa snažím s Jankom od začiatku dávať si reálne ciele. A keď sa nám ich podarí splniť, tak sa všetci tešíme, majú z toho všetci obrovskú radosť. Mnohokrát je to zhoda úžasných okolností, náhod a naozaj je to výnimočný výkon, ale mnohokrát je to neúspech. Ale ten neúspech nás oboch veľmi posunie ďalej, pretože obaja si myslím a túžime zažívať ten pocit, ktorý sme už zažili toho úspechu, toho potešenia, keď sa všetci tešia s nami, že sa to podarilo, keď stojíte na tých pretekoch, Janko je na tých stupňoch víťazov, prípadne hrá ešte slovenská hymna, tak to už je úplne čerešnička. No a potom to chcete zažívať znova, znova a znova, lebo ten pocit je extrémne naplňajúci a ak ho cíti aj zverenec, aj tréner, tak vtedy si myslím, že tie neúspechy a tie v úvodzovkách neúspechy sa, alebo to keď nejdu vedieť tak, ako by sme chceli, tak sa zvládajú o mnoho lepšie. Jasne. Práve teraz od jary máme veľmi zložité obdobie aj v biznise, aj v športe. Jednoducho pre športovcov je objektívne problém vôbec nájsť si nejaké dobré podmienky na to trénovanie samotné a ešte väčší problém je asi vôbec sa porovnávať, čiže tie preteky, tá čerešnička, kde je na konci, ako ste spomenuli, tie úspechy a tak ďalej.
Spýtal by som sa, ako v týchto časoch motivujete svojho vzverenca, aby jednoducho, tak povedať, zmakal naplno napriek tomu, že to ukázanie sa tam je niekde v nedohľadne. Áno, ako vravíte, ten hmatateľný cieľ chýba, ale myslím si, že táto doba, a naozaj ja to vnímam ako krízu, lebo v mnohých oblastiach života, aj pre mňa osobne je to naozaj kríza pre mnohých ľudí, pre celú spoločnosť, pre celé ľudstvo, tak nám ukazuje to, o čom sa stále aj tu dookola, že tá cesta je dôležitejšia ako cieľ, a pokiaľ tí ľudia prežívajú tú cestu a dokážu a uvedomujú si, že vlastne tá cesta vedie k tomu cieľu, tak dokážu byť vnútorne motivovaní a dokážu pracovať a tvrdo pracovať na tom, čo je tu a teraz. Pre športovca a všetci vynimoční športovci sú vynimoční práve tým, že dokážu žiť ten jedinečný okamih. Netrápia sa tým, čo bolo, nepozerajú do budúcnosti na to, kedy už konečne dosiahnu tie cieľ, tie peniaze, tie úspechy, ten výkon, ale žijú tým aktuálnym okamihom, zápasom, hrou, gémom, pretekom. A dokážu všetku svoju energiu dať do prítomnej chvíle. A to nám možno, toto je jediná vec, ktorá momentálne nás, ktorá nám tá kríza, do čoho nás tlačí, žiť tu a teraz. Ja som tiež človek, ktorý mal rok dopredu naplánovaný každý mesiac, týždeň, deň, tréning a tak ďalej, pretože to viedlo k určitému bodu, k určitému cieľu. Musela som zmeniť svoj prístup, musela som sa prispôsobiť, ako to robíme dnes a denne v podstate všetci, lebo nevieme, čo bude zajtra, nevieme, kam nás pustia, kam nás nepustia, čo robiť budeme môcť a nebudeme, aké budeme mať podmienky. A to nás práve nutí žiť ten jeden deň. Tu a teraz proste sa tešiť z toho, že môžeme ešte robiť to, čo robiť môžeme, že ešte stále máme pracovnú príležitosť, ešte stále môžem robiť ja svoju prácu trénera, Janko môže ešte stále športovať, aj keď v upravenom režime, aj keď improvizujeme, aj keď sa prispôsobujeme, ale ešte stále robíme to, čo robíme, a práve možno intenzívnejšie prežívame tento daný okamih, lebo si vážime, že ešte môžeme a ešte môžeme byť teraz v Tatrách, užívať tú nádheru, ktorá nás obklopuje, a byť v tej prírode, byť s tou prírodou a naozaj sa pripravovať na to, čo možno nebude. Ale aj to nás teraz učí, že či to bude alebo nebude, tak tento deň si užijeme, tento deň proste prežijeme tak, že vieme, prečo to robíme, robíme teda, a to nás možno tá kríza učí. Alebo teda tento čas. Na druhej strane mať pravdu v tom, že samotný zmysel vrcholového športu strátil svoj zmysel aktuálne v týchto dňoch, pretože my nemáme momentálne kde ukázať teda to, čo robíme, a to je ten zmyslom našej práce a naše snaženie, našej driny, a tým pádom sa z toho nebudú tešiť ani fanúšikovia, ani teda ľudia, a nebude im to dodávať pocit pozitívnej energie a radosti a šťastia. Ale napriek tomu sa o to pokúšame, pretože ak tú šancu mať budeme, tak chceme byť pripravení. Verím tomu, že tí športovci, všetci ostatní tiež takto rozmýšľajú, a tí najúspešnejší a mentálne najpripravenejší budú v podstate potom víťaziť. A možno tí, ktorí takto doteraz nerozmýšľali, tak práve táto doba ich to naučí. Naučí ich, že by sme mali sa venovať práve, alebo ten športovec by mal tú energiu v tej chvíli venovať danému okamihu, a nie minať nad trápením, čo bolo, alebo nad trápením, čo bude. Každopádne nielen vám, ale aj nám všetkým prajeme, aby sa Jan mohol čo najrychlejšie prebehnúť znova
pred zaplnenými tribúnami a to už by mal byť zase poriadok na tomto svete. Ale možno by som sa ešte spýtal, predsa len to obdobie je dlhé. Bavíme sa od jary. Mali ste treba, že ja mám aj také myšlienky, že ja neviem, ste úspešní ľudia, že by ste napríklad od toho odišli a budete robiť nejaké iné veci, na ktoré máte talent. To, že naďalej športujete, je, že ste to vždy prekonali, ale boli také myšlienky, ja neviem, vy ste si možno kúpili nejakú menšiu leteckú spoločnosť, hej, ale rozmysleli ste aj takýmto smerom? Tak paradoxne to nie sú tieto chvíle, nie je to dnešná doba. Tieto myšlienky som naozaj aj ja mala zhruba po 2 rokoch tie prípravy s Jankom. Dnes už mám prehľad, mám nadhľad, ale pred 8 rokmi to naozaj bolo iné. A ja keď som vhúpla do toho atletického diania, tak ma veľa vecí zaskočilo, prekvapilo a potrebovala som sa s nimi vyrovnať. Len veľmi ťažko dodnes dokážem fungovať v tom v našom systéme chlapskom v svete trenérstva. Málo vecí dokážem pochopiť tým svojim vnímaním, ktoré mám. Boli chvíle, kedy som naozaj si povedala a chýbal k tomu len malý krôčik, aby som sa do letectva vrátila, urobila som všetky potrebné kroky. A v momente, keď som mala urobiť ten posledný krok a mala dostať naspäť svoje papiere, tak Janko získal striebornú medailu v Belehrade. A definitívne ma presvedčil, že pre nikoho iného, ale pre ňoho sa oplatí robiť túto prácu, znášať všetko to, čo som dovtedy možno znášala, pretože naozaj aj po zisku tej striebornej medaily v Belehrade sa našli ľudia, v úvodzovkách kolegovia, ktorí zhodnotili tento výkon slovami, že to teda bola len náhoda, že ja vlastne neviem, čo robím a teda, že Janko sa už nezlepší. Čiže toto boli chvíle, ktoré vtedy moje ego nezvládlo a bola som z toho smutná, sklamaná. Pýtala som sa, ako môžu, prečo, za čo vec som do toho dala všetko. Ale tie chvíle sú preč. A ja som si aj v tej chvíli uvedomila, vtedy, keď práve Janko mi dokázal, že sa jemu oplatí venovať, že to všetko nerobím pre nikoho iného, len pre mňa, pre seba, pre ňoho a potom až následne pre ľudí, pre ktorí sú nám oporou a ktorí v podstate nám fandia za každých okolností. Či sa darí, či sa nedarí, či proste akákoľvek je situácia. Takže ja osobne som takéto chvíle mala, už teraz určite nie, naozaj v dnešnej dobe som presvedčená o tom, že nielen Jankovi, ale aj mnohým deťom, ktoré trénujem, sa oplatí venovať a je to to, čo v živote mám robiť, prečo som sa narodila a prečo som tu. No a či sa to stáva Jankovi? No, jemu asi častejšie, keďže naozaj tá drina je extrémna, ale o tom by vám musel povedať on sám. Jasné. Zaujalo ma to, čo ste hovorili, že áno, presadili ste sa na tej úrovni, kde skôr tých mužov očakávame, hej, muži tréneri. Niečo podobné je aj ten vrcholový manažment. My tú konferenciu dnešnú máme o vrcholovom manažmente, aj tam sa hovorí o tom, malo by sa tam zapojiť viacej žien a tak ďalej. Takže možno čo by ste odkázali ženám v tomto mužnejšom vašom prostredí, že ako sa presadiť a možno aj nejaký odkaz tým mužom, že aký priestor dávať tým ženám, aby to fungovalo? No určite jediná rada ísť vlastnou cestou, tak ako som to pochopila ja, mať svoj uhol pohľadu, ale napriek tomu nebrať druhým ten ich uhol pohľadu. Ja nehovorím, ktorý je správny a ktorý nesprávny, ale sú iné. Môj je iný, ale nehovorím, že je správny. Už teraz, že je správny. Takže naozaj počúvať svoje srdce, pretože ja si myslím, že ženy sú v mnohých veciach empatickejšie ako muži. Dokážu cítiť veci, ktoré muži nie, že by nechceli, ale naozaj nemôžu cítiť. A toto je veľká výhoda žien. Takže ja si myslím, že ženy, ak sa budú riadiť svojim inštinktom, svojimi pocitmi, svojou empatiou, tak dokážu vniesť do všetkých oblastí života úplne iný pohľad, ako majú muži. A myslím si, že každej spoločnosti, spoločenstvu alebo združeniu alebo akémukoľvek kolektívu ľudí to len prospeje. No a ak si naozaj k tomu pridajú trošku tej tvrdohlavosti, ktorú mám aj ja, a
pôjdu si za svojim cieľom a nebudú sa vzdávať, tak z toho naozaj vo všetkých oblastiach života úžasné výsledky. No a pánom, ja už teraz tiež som v štádiu, kedy nechcem radiť ani hovoriť druhým, čo majú robiť a ako to majú robiť. A myslím si, že jediné, čo môžeme my ako ženy nejakým spôsobom sa presediť, je, že začneme sami od seba, nebudeme hodnotiť do druhých, ale budeme sa snažiť proste svojim príkladom ich stiahnuť a strhnúť tam a tomu, čomu veríme my. A keď sa dajú, a tí, ktorí sa dajú, tak si myslím, že by to mohlo priniesť trošku toho srdiečka, a nie všade presadzovať len ten rozum, ale trošku aj toho srdiečka a trošku citu a empatie vniesť do tých jednotlivých oblastí alebo rozhodnutí, ktoré sa robia. Jasne, ďakujem. Ešte by som vás poprosil, taká záverečná otázka. Aké sú možno také dlhodobejšie strašné ciele vášho zverenca Jana Volka? Z toho pohľadu už uspel na úrovni majstrovstie Európa. Je možné uvažovať na tom, že by vedel byť plne konkurencieschopný tým najlepším aj na úrovni majstrovstie sveta? A tam sa už bavíme naozaj o tých amerických, jamajských šprinteroch a tak ďalej. Bolo by aj toto možné? Najbližší cieľ, ktorý už máme dneska už 5. rok a stále sa nám nejak vzdialuje a stále sa nám nejak odklada ten náš cieľ, sú olympijské hry, ktoré pre každého športovca v rámci ducha tých olympijských hier je naozaj vrcholným podujatím, ktorého sa chce a túži zúčastniť, takže pre nás najbližší, najväčší a najvysnívanejší a stále najvzdialenejší cieľ sú olympijské hry a verím tomu, že z nejakého dôvodu sa toto všetko udialo a verím tomu, že sa nám podarí ten sen si splniť už v nasledujúcom roku. No a čo sa týka tej konkurencie schopnosti, tak či už 6. miesto na halových majstrovstvách sveta Jankove, alebo 15. miesto v Londýne na majstrovstvách sveta semifinále na dvojstov je naozaj už svetová špička. Ja verím tomu, že nie len teda v halovej sezóne, ale aj vonku to, že Janko patrí do tej európskej špičky, vieme a bude sa mu dariť aj v tej svetovej. Nemyslím si, že finále majstrovstiev sveta je reálnym cieľom a ja som rada, ja si rada dávam reálne ciele, ale verím tomu, že tá širšia špička do toho 16. miesta je v jeho silách. A som presvedčená o tom, že v podstate umiestnenie je jedno, ale tá túžba posunúť tie hranice tých jeho osobných rekordov k hranici 10 a 20 sekúnd je to, čo nás momentálne tlačí a drží pri tej príprave a to, čo by sme obaja chceli dosiahnuť. A ešte možno ma napadla jedna otázka. Vy nejak dohliadate, okrem Jana Volka, vy dohliadate nejak ešte aj na tie nižšie vekové kategórie, na tie detské kategórie? Tiež už vidíte niekoho, kto by mohol podobné úspechy dosahovať v šprintoch? Áno, som trénerom. Máme naozaj početnú skupinu detí a mladých ľudí. Teraz, keď mali tí najstarší výkonnostní atleti voľno, cez 4 týždne, tak som sa naplno opäť venovala deťom vo veku 4, 5, 6 rokov. Táto práca je pre mňa relaxom a veľmi, veľmi ma baví. A dokonca som si tak hovorila, že som tak rada znova vrátila k tým deťom, ktoré sú pre mňa takou čistotou. A či by ja niekto súhlasil? To neviem. ale naozaj ako taký ten pocit bol výborný. A áno, už ako sme hovorili, tých 5-6 rokoch vidíte pohybovo nadané dieťa. Ale k tomu, že je pohybovo nadané, je ešte množstvo faktorov, ktoré sa musia pridať, spojiť tak, aby z neho mohol z toho človeka vyraziť Jan Volko. A v súčasnosti máme v skupine okolo Janka mnohých výkonnostných atletov, ktorí z hľadiska genetiky, z hľadiska pohybového nadania, z hľadiska predispozícií, ktoré dostali a majú dané, sú jemu podobní. Ale, a v tom je ten rozdiel, nedokážu zatiaľ dať atletike a športu to, čo tomu dáva Janko,
už niekoľko rokov. Napriek tomu, že sú spolu a vidia, že on ide o 10:00 spať, oni neidú. A napriek tomu, že vidia, že on každý deň sa venuje činnostiam, ktoré sú s tým späté, od regenerácie cez kompenzáciu a predchádzanie zranení, oni to nerobia. A myslím si, že ani nikdy nebudú. Takže v tom je ten rozdiel. Napriek tomu, že my, tréneri, v mnohých deťoch vidíme ten potenciál, tak pokiaľ dieťa samo nechce, nemá tú silnú vnútornú motiváciu, nemá niečo, čo ho k tým vrcholným výkonom vnútorne, nie vonkajšie podnety od trénera, rodiča, všetkých možných dotlačí, žiadne financie, odmeny, nič ho tam nedotiahne, ale musí to samo chcieť a musí tomu obetovať všetko. Ak má 100% času a 99% je do atletiky, tak sa mu vráti úspech. Ak má 100% času, 10% je tam, 10% tam, 10% tam, bohužiaľ. Ale niekedy ani to dieťa nemôže za to. To je presne to, čo som hovorila, že to prostredie ho extrémne ovplyvňuje. Škola, priatelia, rodina, financie, pokiaľ toto všetko sa nespojí a nevytvorí ten ideál, ktorý sa nám podarilo vytvoriť pri Jankovi, tak darmo máme rovnako pohybovo nadané dieťa, nebudeme mať výkony aké do svojho Janko. Ďakujem vám moc za ten rozhovor a za ten čas, čo ste nám venovala. A teda prajeme čo najviac tých úspechov aj do budúcna, ešte aby ste veľmi, veľmi často aj my s vami počúvali tú hymnu po Jankových úspechoch. Nech sa darí. Veľmi pekne ďakujeme. Takže naposledy vstupujem do tejto komunikácie s vami. Sme veľmi radi, že ste si teda na nás našli čas a prezreli ste si tie naše diskusie. Hostia sa nám už teda minuli, ale osobitne si ceníme pozornosť ľudí, tých, ktorí nás treba vydržali sledovať celý deň. No a veríme tomu, že budúcu jeseň, keď znova budeme robiť podobný formát, znova sa budeme obracať k vám, lídrom slovenských spoločností. Už eventuálne to budeme môcť naozaj robiť naživo, tá diskusia bude živá a tak trošku už necháte naozaj oddychnúť aj mňa, prídu nejaké otázky priamo v nejakej sále od vás. Dneska teda žiadna otázka síce neprišla, ale my veríme, že predsa len sme pre vás boli zaujímaví a eventuálne zazneli tu nejaké myšlienky, zazneli tu nejaké inšpirácie, ktorými sa budete môcť pri svojom biznise ďalej s nimi budete môcť pracovať. Ďakujeme.